Fašiangové obdobie vrcholí. V piatok si skvelú atmosféru, výbornú hudbu a dynamické tanečné kolá užili aj hostia 9. ročníka učiteľského plesu. Športové priestory arény sa premenili na noblesné. Učiteľský ples v meste Poprad patrí k jedným z top podujatí počas fašiangového obdobia, ale aj v rámci celého roka. Dôkazom je aj to, že sa tu dnes stretlo takmer 500 hostí. Ples sa konal už po 9. krát a opäť nechybalo ani tematické zameranie, ktoré organizátori do poslednej chvíle tajili. Témou dnešného plesu je umenie ako také. Je to hudba, je to tanec, je to film. Umenie, ktoré sprevádza nás na každom kroku, skoro každý deň. Dnes tu máme necelú 500 ľudí, čo nás zase opätovne teší a je to rok čo rok naozaj vyššie a vyššie číslo. Veľká vďaka patrí organizátorom, ktorí pripravili nádherné priestory, priam neuveriteľné, a tá arena sa premenila zo športovej na spoločenskú v tom top význame. Skutočne ostal som veľmi milo prekvapený. O slávnostnú výzdobu, úžasný program a organizáciu na opäť top úrovni sa postarali ako inak učitelia, ktorí plesu venovali množstvo svojho času. Trvalo nám to rok, možno to naozaj neuveríte, ale fakt nám to trvalo rok vymyslieť, pripraviť, naaranžovať. Vlastne aranžujeme od utorka, sú to naozaj sami učitelia a štvrtý rok nám pomáhajú už aj vysokoškoláci. V podstate skoro všetci tiež učitelia. A tí tvorili aj veľkú väčšinu hostí. Išlo najmä o učiteľov priamo z Popradu a jeho okolia. Samozrejme nechýbali aj ich priatelia či blízky. A chválou rozhodne nešetrili. No, ja som to asi 5. rok na tomto učiteľskom plese. A je tu stále skvelá atmosféra, výborný program. Robia to skvelí ľudia, čiže vraciame sa sem rady. Je to nádherné, toto je, s manželkou sme absolvovali 7 plesov túto sezónu, toto je 7. záverečný a musím povedať, že ma to prekvapilo absolútne po všetkých stránkach. Nádherné prostredie, veľkolepé, veľkorysé. Je to príjemná atmosféra, veľmi dobre sa tu cítime. Akože sme prekvapení, že veľmi dobre to je urobené na to, že to je športová hala, aj hudba, parket, priestor, lebo keď sme boli na iných plesoch, niekedy nebolo potrebné vedieť ani tancovať, lebo nebol priestor. Tu sledujem, že tu je veľa priestoru na tancovanie. Na tento ples asi nikto nemá. Veľmi pekne, ako mi sa páči, aj minulého roku toto bolo veľmi pekne urobené, takže preto sme tu prišli znova a myslím si, že úroveň stále ide vyššie a vyššie. 9. ples učiteľov v Poprade rozprúdil zábavu tak na parkete, ako aj mimo neho a naplnil očakávania plesajúcich, ktorí majú už teraz vo vyhliadke 10. ročník. No, dúfame, že bude 10. ročník a naozaj ďakujeme aj teda mestu Poprad, že nám umožnil opätovne 5. rok byť v arene. Posledné tohtoročné plesy sú za nami, tak ako aj fašiangy, ktoré v stredu vystriedá obdobie 40-dňového pôstu.